Nastavenie presnej hodnoty v centimetroch veľkosti obrázku v snímku. Kliknem pravým tlačítkom myšky do snímku, ktorého veľkosť chcem presne nastaviť, a v otvorenej miestnej ponuke potvrdím položku Formátovať obrázok. V dialogovom okne Formátovať obrázok kliknem na nastavovacie uško Veľkosť. V nastavovacom poli Výška nastavím konkrétnu hodnotu klikaním na pretáčacie šípky nahor alebo nadol podľa toho, či chcem pridať alebo ubrať veľkosť. A automaticky sa v pomere k výške automaticky mení aj šírka. Ak chcem vidieť nový rozmer upraveného obrázku, stačí kliknúť na tlačidlo Ukážka v pravom dolnom rohu dialogového okna Formátovať obrázok. Program mi zobrazí v ukážke, ako bude obrázok vyzerať pri nových zmenách rozmeru výšky a šírky obrázku. Ak som spokojný s veľkosťou nastaveného obrázku, potvrdím a zároveň zatvorím dialogové okno Formátovať obrázok kliknutím na tlačidlo OK.